Je tu ďalší diel série Matematika s Yetim. V tejto sérii, dnešnej sérii, si ukážeme, ako pracovať s programom Geometria na didakte. Pri didakte, podobne ako pri Smartboxu, máme dve možnosti, ako spustiť program, pretože obidve stránky využívajú Flash a obidve stránky už v skutočnosti majú možnosť nainštalovať si aplikáciu alebo ísť cez webový prehliadač. Ja využijem webový prehliadač. V súčasnosti je didakta zdarma. Ak použijete tieto prihlasovacie údaje, heslo je minedu, všetko veľké písmená, dám prihlásiť a keby som skúsil hneď ísť na tú geometriu, tak sa mi objaví takéto okienko a je tu odporúčanie, že si máme nainštalovať projektor Didacta S. Ja použijem tú druhú možnosť, Bčko. Takže podobne ako pri Smartbox, na Ičko kliknem, na to Ičko v krúžku, povolím Flash, zatvorím to, znova načítam stránku. A teraz, keď prejdem na to geometriu 1, tak už to funguje. Vyberiem si trojuholník, tém podľa vety SSS, dám si iba tri úlohy, meno si dám Yeti, to meno je dôležité. Na to netreba zabudnúť, aby sa nám potom v tabulke zobrazilo naše hodnotenie. Dáme si najskôr nápovedu, keď sme tu poprvýkrát. Pri rysovaní vždy najskôr použijeme náčrtok a potom postupujeme podľa tohto návodu. A je tu aj matematická nápoveda, keď konštruujeme trojuholník podľa vety SSS, tak ten chýbajúci tretí vrchol nájdeme ako presečník dvoch kružníc. Klikneme, začíname spomenutým náčrtom. Tieto údaje sa menia pri každom spustení didakty. To majú spoločné so Smartbox, takže plus pre didaktu a plus pre tento grafický program. Takže strana A je oproti vrcholu A 17. Oproti vrcholu B je strana B, oproti vrcholu C je strana C. Ten náčrtok si môžeme schovávať a znovu zobraziť. Ja vždy pracujem s náčrtkom, bez neho by som nevedel nič urobiť. Máme tri možnosti, čím začať. Takmer vždy sa začína tou spodnou stranou, čiže stranou C. V prvom príklade to tak aj urobíme. Takže strana C, čiže úsečka AB. Dáme úsečka AB, je to strana C, čiže 17. Nemusíme klikať, napíšeme 17, sa to tam objaví. Nemusíme dokonca ani enter dávať. A teraz si určíme, kde bude ten vrchol A. Dáme si ho sem, urobíme 17. Dal som to do stredu kvôli tomu, že vždy sa rysujú dva trojuholníky v danej rovine. Úloha má vždy v danej rovine dve riešenia a teraz ideme robiť kružnicu. Dám si napovedu, aby som vedel, že ktorú kružnicu, kde bude mať vrchol a aký polomer. Začneme s touto. Vrchol bude v Ačku. Chcem sa dostať až do Cčka. A to je B. Takže kružnica so stredom v bode A a s polomerom B. Takže kružnica, stred v bode A. Môžem ten polomer si vypísať, 16. Opäť som nemusel kliknúť, takže 16 Ačko a 16. Tak. Opäť si môžem dať náčrtok, zase ideme ďalšiu kružnicu, stred v bode B, polomer bude dĺžka úsečky A, strany A, čo je 17. Takže B a 17. Kružnica, stred v bode B. A teraz nevypíšem to číslo, začnem hneď rysovať. Takže z Bčka a 17. A máme tie dva trojuholníky.
prvý a druhý je na spodu, môžeme to posúvať. Ja to mám približené, vám to možno zobrazí obidva trojuholníky súčasne, aby ste ich videli. Ja mám približenie až 200% kvôli videu, aby to bolo dobre vidieť aj na tablete. Ideme na ďalšiu úlohu, nedávame kontrolu, kontrolu dáme až na koniec. Takže úloha číslo 2, opäť začíname načrtkom, strana A oproti vrcholu A, strana B oproti vrcholu B a C. Tento raz začneme so stranou AC, čo je B, čiže 20. Takže AC a 20. Úsečka, vyberieme si AC, nenapíšeme, ideme nerysovať. Dáme si to niekde tu, AC a 20. Tak. Načrtok. Začneme kružnicou, vrchol bude Ačku. Chceme sa dostať do Bčka, takže polomer bude C. Takže kružnica, stred bude A, Cčko máme 13. Napíšem si to, aby som to nezabudol. Takže bolo to v Ačku a 13. Ak som si dobre zapamätal, Ačko 13. Áno, a teraz idem z Cčka, mám tu A, že z Cčka a 14 bude polomer. Kružnica, stred bude C, polomer 14, nepíšem to, idem niečo robiť. 14. Máme tu tie dva trojuholníky. Trojuholník A, B, C, to je tento prvý. A tu máme A, B s čiarou C. Prejdeme na tretiu úlohu. Opäť náčrt. Strana A je 14. Strana B je 13. A strana C je 16. Tento raz začnem stranou BC, čo bude 14 cm. BC 14. Takže úsečka BC a 14. Dám to niekde sem, BC 14. Načrtok. Začnem kružnicou, so stredom bude C. Chcem sa dostať do Ačka, čiže polomer bude 13. Bčko je 13. Cčko a 13. Takže kružnica, stred bude C, polomer 13. Naposledy si pozriem načrtok. Teraz urobím kružnicu so stredom bode B s polomerom dĺžka úsečky C, čo je 16. Takže B a 16. Kružnica, stred bode B a 16. A máme obe riešenia. Šipka nám už nepomôže, dáme kontrolu. Pokračuj. A máme tu hodnotenie známka 2. Takže pravdepodobne bolo treba vyplňať tie číselné údaje všade. Ak chceme, môžeme tabuľku zmazať. A môžeme riešiť tú úlohu opakovane, až pokiaľ nedostaneme jednotku.